Dobrý deň, vítajte v dnešnej Fresh Corner rýchlovke. Dneska sa o mne dozviete niečo viacej. Tak určite to je rýchlosť, ktorú sa snažím čo najviac presadiť a dávať góly. Ešte viac gólov a technika. Tak neviem ani prečo, ale si myslím, že odkedy hrám mužský futbal, tak ma to aj viac baví a myslím si, že mi to ide lepšie. Tak určite najťažší je teraz doterajší z 3. do 2. ligy, pretože už je to profesionálny futbal a nedá sa to porovnať tempo a rýchlosť celkovo tých hráčov, premýšľanie, takže určite je to najťažší prechod zatiaľ. Ty si patril medzi kanonierov, medzi 4. aj 3. ligou, trúfaš si na to aj v 2. Tak verím, že hej. Tak zatiaľ si myslím, že ma prijali dobre a možno to, že angličtinu používať, ale si myslím, že to je zatiaľ fajn. Už tam nechodím, to je problém, či ne? Neviem, to sa spýtaj rodičov, pre nás to problém není. Ale už tam nechodil, tak čo si študoval? Trénerstvo, učiteľstvo. Trénerstvo, učiteľstvo a skončil si kvôli profesionálnej kariére? Áno. Dobre, tak to ešte sa rozhodneme, či to náhodou nevymažeme. Káva či čaj? Káva, Hotdog či pizza wrap? hodok, Kečup alebo horčica? kečup, Gól alebo asistencia? gól, Real alebo Barcelona? Barca, Máš radšej behy alebo mŕtvý ťah? behy, Stred útoku či krídlo? krídlo, Si lepší spevák či tanečník? ani jedno. Najlepší hráč, s ktorým si hral? Imro Bedeč. Futbalový vzor, keď si vyrastal? Messi. Party alebo Netflix? Party. Keby si nebol futbalista, bol by si? Vodár. Nefutbalový vzor? Rodičia? Otázka tiež, 90. minúta posledného zápasu sezóny, gól nás môže posunúť do najvyššej súťaže, faul na teba, nemôžeš kopať ty, koho pošleš? Dano Pavu. Aj potom, čo teraz nedal? Aj, Nikol. Ako Ríšo hodnotíš kvalitu? Tak podľa mňa to je určite najlepší, lebo som ho najdlhšie priechol. Kvalita. Tak to je najvyššie. Dobre, čiže pravidlá sú jasné. 5 eur tankovanie, každé spomalenie je 5 trestných centov. Ideme na to? Jasné, poďme. Tak to je. Si spokojný so svojím Veľmi som spokojný. Svoje účinkovanie vo Fresh Corner rýchlovke má za sebou aj Ríšo Čejmi. Ríšo, tak ako si sa cítil? Tak cítil som sa fajn a dúfam, že to budem môcť zopakovať ešte. Ktorá disciplína ti išla najlepšie podľa teba? Tankovanie určite. Našiel si novú kariéru, budeš vypomáhať na pumpe stanku. To asi nie. My sa takisto tešíme, že si lepší futbalista ako tanker a vidíme sa teda v jarnej časti v drese Ešteké Šamorín. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa. Poďme do toho. Aj si nejako trénoval na dnešnú Nie. epizódu? Nerozcvičoval si jazyk? Nie, Poďme, nie. ideme. Povedz, štvrťstĺpcový. Štvrťstĺpcový. Dobre, si na to pripravený.